Fero Joke sa dopustil sexuálneho obťažovania dvoch mužov v Prahe a liberálkovia teraz nevedia, čo majú robiť, ako sa k tomu postaviť. Kto nevie, o čo sa jedná, tak len tak z rýchlika po jednej show, ktorá sa odohráva v Prahe, kde bol Rastio Iliev, tuto Fero Joke a ešte Nora Kabrhelová, tak dvaja muži potom, čo si túto show pozreli, sa išli najesť a keď sa vracali, tak išli okolo, tak si povedali, že ideme sa tam pozrieť, že či tam ešte nie sú, že on by sa chcel strašne vyfotiť s Ferom Jokeom, lebo je to nejaký jeho idol, bla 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 a stane sa tam to sexuálne obťažovanie. Za prvé, slovenské médiá absolútne pohoreli. Začneme tým, že celý jeden deň sa nikto tejto témy nechytil. Ja osobne som to video videl v pondelok 8.12. ako títo dvaja chlapí tam hovoria, čo sa im stalo a ako sa z toho cítia. Je to nejaké 9-minútové video. Okrem toho, že im absolútne nagrcali do komentárov a museli ich tam vlastne, že to je všetko ich chyba a čo to tu vôbec akože oni teraz to tu dávajú, čo chcú Ferkovi ublížiť a kto je zaplatený za to, aby ubližoval Ferkovi, lebo proste my všetci musíme ubližovať Ferkovi. Vôbec to nemôže byť tak, že Ferko ubližil im. Prešlo 24 hodín, nikto sa o tom ani nenapísal, ani čiarku. V tomto mi budete musieť veriť, lebo nemôžem vám samozrejme ukázať, kto mi to napísal a čo mi napísal. Ale dve osoby, ktoré o sebe nevedia, pracujú v iných redakciách a ani sa nefollowujú na Instagrame, podľa mňa sa v živote nevideli, nemajú odkiaľ sa poznať. My obidve napísali to isté a to je to, že bol ako keby v redakcii zakázané o tejto téme písať, niečo o nej zverejňovať, dokým sa Ferko sám prvý k tomu neprizná. Alebo teda nedá nejaké vyjadrenie. Čo je samozrejme absolútne ako neuveriteľné privilégium, že sa slovenský mediálny svet takto akože dohodne naprieč, nie samozrejme napriamo, teda môžeme špekulovať, ale to nebudem, že o nejakej téme sa nebude rozprávať dovtedy, dokým ten človek, ktorý z nej bol obvinený, sám nedá svoje stanovisko. Aby sa strojcom naratívu stal ten človek, ktorý je zaňho vinovatý. Môžete hovoriť, že to je úplne profesionálne od médií, že tu nekomentovali nejaké obvinenia, ktoré dali nejakí dvaja muži na internete, ktorí nie sú verejne nejaký exponovaní. Čo vie, kto vie, možno si to vymysleli celé. Keby sa toto stalo, a to je najslabší argument na tom, preto sa tomu nebudeme dlho venovať, keby sa toto stalo Fiki Sulíkovi, tak vám vravím, že by bolo úplne jedno, za 20 minút by to bolo na denníku N, na denníku SME, na aktualitách. Určite by tieto redakcie nenechali priestor Fiki Sulíkovi sa prvému vyjadriť k tomu, aby on mohol chytiť kontrolu nad celým naratívom. To by sa určite neudialo. Ako referenčnú situáciu a iba príklad na ilustrovanie toho, čoho sú médiá schopné a ako sú schopné prezentovať určitý naratív, keď sa to hodí do ich agendy a hlavne teda toho, čo potrebujeme tu všetci si myslieť. A to teraz nechcem ani konšpirovať, lebo toto sú veci, ktoré sú absolútne jasne transparentné. Každá mediálna spoločnosť sa tým v podstate netají, že oni majú redakcia má nejaký pohľad a ona, samozrejme, že sa to ako trošku pretečie aj do toho obsahu, ktorý oni akože produkujú a samozrejme sme všetci súkromne vlastnení, takže náš majiteľ nejaké hranice, ktoré on dá, určite sú dodržované. Tak bohužiaľ, však tak to funguje. Takže nebudeme sa tu hrať, že to tak není. V tomto mu médiá urobili extrémnu službu a keď niekomu môže Fero Joke ďakovať, že má toľko podporných reakcií k tomu, že sa priznal k sexuálnemu obťažovaniu a ľudia mu tam posielajú srdiečka ako zmysel zbavený, že počkali, dokým sa vyjadrí on a chytí zapače si ten naratív on. A potom vydajú prvú správu o tom, že to spravil v tom, ako sa on už ospravedlňuje o veci, o ktorej drvivá väčšina spoločnosti nepočula, nevedela. Je to vidieť aj v tých komentároch ako reakcia na to férové priznanie, na ktoré sa hneď teraz pozrieme. Že väčšina ľudí, ktorá ho podporuje a strašne mu posiela lásku a aký je odvážny, ani nevedela, o čo sa jedná. Fero Joke hneď v prvej vete nám ukáže, prečo by sme mu vôbec nemali odpúšťať, vôbec by sme nemali brať jeho slovo ako nejako vážne, vôbec by sme mu nemali posielať sympatiu za to, že sexuálne obťažoval dve osoby, hlavne keď začne túto svoje ospravedlnenie vetou: možno ste zachytili video popisujúce nedorozumenie medzi mnou a dvojicou fanúšikov v Prahe. Urobil som chybu. Tak, urobil si chybu, alebo to bolo nedorozumenie. Ten PR asistent alebo PR manažer, ktorý toto celé napísal, alebo pokiaľ si niekto myslí, že toto písal Fero Joke, tak dobré ráno, stará mama. Nemôže byť niečo nedorozumenie aj chyba zároveň. Lebo keď je to nedorozumenie, tak to označuje, že vlastne
Však nič sa nestalo, však to bolo nedorozumenie. Keď ja sa s niekým akože nepochopím, tak je to nedorozumenie, nič sa nedieje. Nikomu pri nedorozumení väčšinou nevzniká nejaká ťažká újma, alebo nestane sa mu niečo extrémne nepríjemné, lebo je to nedorozumenie, je to maličkosť. Tu môžeme vidieť ten klasický PR narratív, ktorý mu bol určite poradený, alebo ten človek, čo to písal, lebo ide to presne podľa návodu, hej. Najskôr vlastne musíš bagatelizovať situáciu, čo sa stalo, potom akože performatívne priznáš, že urobil som teda chybu, ale to očividne si to nemyslí. A potom ideme ďalej, to znamená, musí prísť tá tretia časť, to znamená introspekcia. Často za chyby kritizujem iných, upozorňujem na ne a parodujem ich. Preto si uvedomujem, že na moje vlastné konanie máte zvýšené nároky a cítite sklamanie. Sám sebe som veľkým kritikom a tieto dni vyhodnocujem, ako vzniknutú situáciu využiť pre rast a zlepšenie. Daný večer som si nedal pozor na alkohol. Po odchode ľudí z podniku som medzi kamarátmi vypil viac, než bolo zdravé a to ovplyvnilo moje vyhodnocovanie situácie. Ten človek, čo písal tento PR buff a balast, by sa mal nad sebou zamyslieť. Už sme v polke celého postu a zatiaľ sme stále nepočuli nejaké prejavenie lútosti, že by mu bolo ľúto svojho konania. Lebo môžeme vidieť, že ako on sám píše, alebo teda jeho PR manažér, sám sebe som veľkým kritikom a tieto dni vyhodnocujem, ako vzniknutú situáciu využiť pre rast a zlepšenie. To, že on niekoho sexuálne obťažoval, je možnosť pre jeho rast. Neviem, ako viac by sa dalo neoliberalizmus aj zdestilovať ako toto celé, lebo všetko je to ja neprejavím žiadnu lútosť a všetko sa to snažím otočiť do nejakých týchto ekonomických žvástov, ako keby on bol proste Coca-Cola a teraz urobili chybu, že zdvihli o 2 gramy cukru viacej do Coca-Coly a zrazu nechutí a oni túto situáciu môžu dať do nejakého akože prejavenia rastu a zlepšenia, alebo to napravia. K tomu poviem ešte hneď teraz. Keby si bol Fero Joke naozaj vedomý toho, že urobil nejakú chybu, alebo že by mu to bolo ľúto, alebo niečo také, že vôbec toto konanie považuje za zlé, tak by sa k tomu priznal o mnoho skorej, ako tí chalani to vôbec museli vydať, to video. A keby ho to naozaj akože nejako akože mu to vadilo, lebo on počas toho, ako to video bolo vonku a publishnuté a videlo ho 80,000 ľudí na TikToku, tak pridával stories na svoj Instagram, takže on to mal absolútne na saláme, on vôbec nevedel, že urobil niečo zlé, alebo vôbec to ani tak necítil. Takže tuto tieto balasty, keď mal čas postovať reklamy na Instagram Stories, jak mu ja mám veriť, že prežíva nejaké sklamanie nad sebou, alebo že prechádza nejakou introspekciou a ide kritizovať svoje konanie. Prd makový, prečítali sme prvý celý slajd. Prvý slajd, to je ten slajd, ktorý uvidíš, keď uvidíš ten profil. Ani jedna veta tu nie je o tom, že by sa ospravedlňoval tým ľuďom. Za to je tu taktika, aby sme použili, čo sa stalo, aby som sa ja takto zle správal. Viete čo, ja som si vypil. K tomu je to absolútne irelevantné, lebo keby ti to naozaj bolo ľúto, čo si spravil, tak by si sa nesnažil, alebo teda možno jemu to je ľúto, len on je proste značka, na ňom je asi závislých strašne veľa ľudí, takže on, možno jemu aj, akože je to ľúto, čo spravil, možno, ja si to nemyslím, ale možno je to pre mňa veľkým ponaučením. Mám zodpovednosť za atmosféru, ktorú okolo seba vytváram a veľmi mi záleží na tom, aby sa okolo mňa ľudia cítili bezpečne. Výborne, super, že stále píše, už sme, ja neviem, koľko som tu už prečítal vied, ani raz sa neospravedlnil týmto ľuďom, ani raz im neprejavil žiadnu lútosť nad svojim konaním. Stále tu píše ja, taký je sebestredný, všetko je o ňom, aj keď on není obeť, uvedomte si to, on je ten človek, čo sa zachoval otrasne, odporne, hnusne. A potom tu on ide písať o tom, ako on chce, aby sa ľudia pri ňom cítili bezpečne. Je to tvoja chyba, ty si to spôsobil. A teraz by si mal za to niesť aj nejaký následok. Akýkoľvek aj letný dotyk je bez súhlasu problém. Tak potom prečo si to robil? Na čo to tu píšeš? Ja to viem, ty to očividne nevieš. Ak som túto hranicu, čo ju len na moment prekročil, beriem to vážne. Viem, že ak chceme za podobné chyby vstupovať do svedomia iným, sami na seba by sme mali mať oveľa prísnejší meter. Jaký oveľa prísnejší meter? Ty by si to nemal robiť, to je všetko. A prečo každá veta je ak som niekomu niečo spôsobil, ak. Ale priznávaš sa k tomu z kontextu toho, čo tu píšeš, alebo teda tvoj PR manažer píše, je zjavné, že si to spravil, takže čo to tu trepeš, že jaké ak? Však ty si to urobil, však sa priznávaš. Keby si to neurobil, tak by tu tento balast nebol o tom, ako si nachlastaný bol a neviem čo všetko a ty chceš, aby sa ľudia okolo teba cítili bezpečne.
to by si tam nepísal, keby si to nespravil. Ja mňa nezaujíma, že či mal vtedy vypité, to je absolútne nepodstatné. Myslíte si, že niekoho by zaujímalo, že ja som mal vypité a preto som akože niekoho znásilnil? Však asi nie, ani aj to, čo to je poľahčujúca okolnosť, sa zobudte, len kvôli tomu, že ho máte radi. No a s Matúšom a Jakubom som sa spojil, ospravedlnil som sa a povedal som im, ako veľmi ma situácia mrzí. Ale až potom, čo oni to museli zverejniť, to znamená, že on si to svoje konanie nepriznal alebo ani neuvedomil, to znamená, že nikam si sa neposunul. Urobím všetko preto, aby sa niečo podobné neopakovalo. Moja potreba uvoľniť sa a na chvíľu vypnúť nesmie byť nadradená snaha vytvárať okolo seba bezpečné prostredie. Počúvajte ma, moja potreba uvoľniť sa a na chvíľu vypnúť, on tu rozpráva stále iba o sebe. On rozpráva, ako keby on je nejaký chudáčik, však ste normálni a vy mu toto žerete, ešte mu tam píšete srdiečka. Toto vyjadrenie nemá absolútne žiadnu hodnotu, je úplne neúprimné, všetko je to len ja, ako musíme racionalizovať, prečo som niekoho sexuálne obťažoval, vymýšľať si blbosti, písať tam akože absolútne od vecí, len aby som vyzeral, že ja niekam sa posúvam. Čo ma ale dostalo najviac, je tie komentáre, ktoré sú k tomuto príspevku. To, že normálni ľudia alebo nejaký ultras Fera Joeka akože budú s tom, že Ježiš Ferko, ty si úžasnúčky, Ježiš, ja ťa ľúbim, ty keď robíš tú starú marenu, to si úplný boss, tak OK, to chápem, to sú akože ľudia. Tak sú títo liberálni hrdinovia, ako Kristina Tormová, ktorá napíše: ďakujem ti za ukážku pokory, za odvahu a môžeš nepiť so mnou. Pani Tormová, čo je prosím vás odvážne na tom, že chlap chytí iného chlapa bez dovolenia za rozkrok? Strašne ma zaujímalo, čo je na tom odvážne, okrem toho, že teda je naozaj odvážne, že niekto spraví takto nechutný čin. To, že niekto napíše, známa, exponovaná osoba, takto sa to robí, srdiečka, nie ako nagrc. Ja viem, že vy hráte nacistku, ale prečo musíte byť aj v reálnom živote takáto nechutná? Takto sa to robí? To znamená akože čo? Že pokiaľ je človek elita, hej, ešte najlepšie liberálna elita, tak on môže sexuálne obťažovať koho on chce, lebo hlavne, že sa ospravedlní cez Instagram, ospravedlní, lebo on sa neospravedlnil, celý čas je absolútne sebestredný a vidí iba seba, ja. A povie, že vlastne ja som mal vypité, takže pohode. Takto sa to robí, hej, takže tu si to berte všetci ako ponaučenie. Herečka z Markízy si myslí, že takto sa to robí. Keď ty akože niečo takéto spravíš, tak takto sa to robí. Ďalšia herečka, Zuzana Vačková. Ďakujem za tvoju úprimnosť, otvorenosť, aj schopnosť sebareflexie. Naučiť sa priznať si chybu, ospravedlniť sa, spraviť zmenu, aby sa chyba viac neopakovala, je pre nás všetkých veľkou lekciou. Vážim si ťa teraz ešte viac ako predtým. Čo? Tak počúvajte ma. Tu máte ďalšie návody, ako sa máte správať podľa liberálnych elít, hej? Robte zlo, ubližujte iným ľuďom, reálne ubližujte ľuďom. To, že on sexuálne obťažuje iných ľudí, niekomu reálne ublížilo a vy tu o tom píšete, ako keby on bol zlý na čašníka, že na neho nahúčal a uvedomil si to, keď to niekto nahral na TikToku, hej, že aký on je proste zlý k čašníkovi, tak potom si to uvedomil a vy si z toho berete akože nejaké ponaučenie. Čo ste normálna? Tak viete, čo môžem porovnať? Môžem porovnať prístup týchto ľudí napríklad k Eme Lacovej. Ema Lacová nič reálne neurobila, na rozdiel od Fera Joeka. A teraz môžeme vidieť, aká je reakcia ľudí alebo liberálnych elít na to, čo spravila Ema Lacová. Nič, lebo ona naozaj nič neurobila. To, čo som videl, že ako ľudia nemajú absolútne tušenie, ako funguje akciová spoločnosť, hej, ako funguje dozorná rada, aké ona má právomoci, čo môže, nemôže robiť. Hlavne, keď za firmu, za tú akciovú spoločnosť vlastne robí tie úkony, ten je otec ako majiteľ jediný a nemusí si to dávať ani odobriť dozornou radou, tak potom o čo sa tu bavíte, ešte keď má aj 0,04% podiel. Otec? Áno, určite urobil predaj, ktorý je nevýhodný pre štát. Že ste išli zničiť život, ale to, že on niekomu naozaj ublíži, urobí nejakú sexuálne obťažovanie, ešte sa za to ani nevie ospravedlniť, dáva sa do pozície obete, že on si vypil a on sa snaží, aby sa všetci cítili bezpečne a vy mu tu píšete, že on je odvážny hrdina? Ste normálni? Uvedomujete si, že on by nič nepovedal, nič by si neuvedomil, lebo on si to neuvedomuje v skutočnosti. Keby oni nedali to video, rozumiete tomu, že on to má absolútne na saláme? Bolo správne, že to ona vtedy riešila. Čo robí teraz Zuzana Kovačič-Hanzelová, keď ide o niekoho, koho má na veľmi rada? Zuzana Kovačič-Hanzelová na otázku, tak keď teba chytí za rozkrok muž, stačí, že sa ospravedlní? Okrem toho, že
neodpoveda na tú otázku, takže otvára to miesto interpretácii, že naozaj Zuzana Kovačič-Hanzelová verí, že keď sa niečo takéto stane, tak stačí, pokiaľ sa človek ospravedlní, lebo to aj implikuje tá aj odpoveď, kde je napísané: toto samozrejme musia povedať tí chalani, ktorým sa to stalo. Neviem, aký k tomu majú postoj. Je to na nich. Neviem, prečo som rozprával teraz takto. Takže okrem toho, že Zuzana Kovačič-Hanzelová sa bojí mať názor na niečo, čo sa týka človeka, ktorého ona má rada a podľa mňa aj rešpektuje a myslí si, že je dobrý človečík a správny chalanko je ten Ferko, tak u Maroša Kramára to samozrejme bolo hneď odsúdenia hodné a museli sme to hneď ísť riešiť všetci, ako je správne. Stále opakujeme to správne. Maroš Kramár je hnusák, humusák. Tak tu už to nechávame všetko na interpretácii tých dvoch obetí a je to na nich. Je to na nich. Dobre, Zuzi, oni si podľa mňa myslia, že akože to bolo cez čiaru a nestačí sa iba ospravedlniť. Keby si mysleli, že to naozaj stačí, tak by to snáď asi povedali v tom videu. Ale toto je lepšia otázka. Zuzka, mňa zaujíma úprimne. Vnímaš, že v prípade Fera sa médiá vyhýbali tejto téme? Neviem. Už 3. hodinu to v aute intenzívne analyzujem sama v sebe. Ak budem mať čas, asi k tomu napíšem komentár do newsfiltera. ZKH píše: premýšľam aj nad sebou, aj nad médiami, aj nad rôznymi metrami. Ja potrebujem o náročných veciach premýšľať. Nemám na všetko v sekunde odpoveď. Tak teda premýšľam aj nad sebou. Prosím, pani Zuzana Kovačič-Hanzelová, prosím vás, čo potrebujete premýšľať nad tým, že niekto sa prizná, že niekoho sexuálne obťažoval? Vy viete, ako ich sexuálne obťažoval? Hej, lebo to tí ľudia povedali a on to nespochybnil. To znamená, že sa to určite stalo aj podľa toho, ako on sa snaží uchopiť ten narratív, ktorý ten PR manažer robí, a vám to musí byť jasné, lebo však vy nie ste hlúpa. Ja neverím, že vy ste hlúpa. Ale keď tu máte takú obrovskú, akože musíte siahodlho premýšľať nad tým, čo je správna interpretácia a ako by sme sa mali postaviť k sexuálnemu obťažovaniu jedného z najväčších influencerov v Slovenskej republike. A to určite není tým, že malo by to stačiť, že Fero napíše, že vypil si, ale pohode, bude lepšie. A povedal im: sorry chaoši, že akože som toto vám spravil, ale viete čo, ja som si chcel odpočinúť. Tak ste normálni, akože absolútne ste normálni a nad týmto musíte premýšľať. Ja si myslím, že vy presne viete, čo si o tom myslíte. Preto ten, že 3-hodinový vnútorný konflikt je v tom, že vy viete, že by ste ho mali odsúdiť. Vy viete, že by ste mali roztočiť to vaše koleso, ktoré vy viete. Ale nakladať na toho človeka za určité sexuálne prehrešky, ktoré mal, ako to vy viete. Ja viem, že vy to viete a ja viem, že vy by ste to chceli teraz urobiť, lebo je to úplne vidno. Len vy máte vnútorný ten konflikt. Vy toho človeka máte rada. Vy mu nechcete až tak ublížiť. Vy stále veríte, že takýto človek je možný nápravy, lebo hlavne vy ho máte rada. To znamená, to stačí. Ako sa tu úplne preukázalo, a nebudem si tu robiť srandu aj z normálnych ľudí, čo tam písali tie komentáre, aj keď niektorí by ste sa mali nad sebou naozaj zamyslieť. A hlavne preto, že prečo máte potrebu obraňovať sexuálneho devianta, ktorý sa prizná k tomu, že naozaj niekoho obťažoval, len preto, že keď ho ani nepoznáte, nikdy ste ho nevideli, máte s ním len parasociálny vzťah, je na čase prehodnotiť to, ako žijete, ako vnímate realitu. Lebo ste mimo, ušla vám. Ja neverím, pani Zuzana Kovačič-Hanzelová, že vy neviete, čo si o tom máte myslieť. Neverím vám ani sekundu. A táto celá situácia ukazuje, že absolútne, ale že úplne na Slovensku je jedno, čo spravíte, čoho sa dopustíte. Nič sa vám nikdy nestane, títo ľudia, táto elita, oni vás aj tak vždy podržia. Teda pokiaľ by ste neboli, že proti ním, že by ste boli mimo tých kruhov, povedzme, že by ste boli nejaká časť tej smeráckej elity, tak tam vás zase podrží smerácká elita a ich médiá, a ich záujmové skupiny. Ale vy sa takto musíte držať navzájom, lebo vy nič iné nemáte, nič iné, len váš vnútorný boj dvoch elít, buď tej napravo, alebo tej naľavo, hej, v úvodzovkách, lebo všetky sú napravo. Ale to je jedno, politicky myslím. Proste máte vnútorný konflikt elít a ten vy musíte riešiť. A to znamená, že Fero Joe bude ešte veľmi použiteľný v tomto boji elít, takže nemôžeme ho s takým obrovským zásahom, akým on má, nemôžeme ho proste odvrhnúť. To je blbosť, to nemôžeme spraviť. Tak tu musíme teraz vyzerať všetci ako absolútni pripečenci a tváriť sa, že no vlastne nebolo to ani také hrozné. Máme mu 2 týždne pauzu, teraz budú aj tak Vianoce, takže potrebuje trošku na timeoutík a pôjde niekam aj najať do...
a pôjde ešte aj niekde na dovolenku v januári a možno si to predĺží až do februára, dá si taký sabatikál trojmesačný a potom sa vráti a bude mať v marci niekde nejaké interview, napríklad najlepšie v denníku N alebo napríklad, čo ja viem, v denníku SME ešte so Zuzanou Kovačič-Hanzelovou, kde bude hovoriť o tom, ako on zobral tento čas a vstúpil si do svedomia a teraz bude o mnoho lepší. A tu vidím tú prehnitosť toho, prehnitosť vás, aký ste vlastne všetci absolútne bezobsažní, lebo aj ten obsah, za ktorý vy máte stáť, hej, a vy za neho, že vraj dlhodobo bojujete, dlhodobo za ním stojíte, tak sú to len blbosti, sú to len nástroje vašeho vnútroelitného boja medzi inými členmi elity, s ktorou vy nesúhlasíte a vy týchto ľudí alebo ich prijímate do seba k sebe, len aby ste mohli proste proti ním viesť konflikt. Vám nejde o to, že by naozaj bolo také zlé, že sa stávajú sexuálne delikty, hej, takéhoto typu. Vám len je teraz nepríjemné, že to urobil niekto z vás, tak samozrejme musíme to nejak akože zaobaliť, blbostičky, ale predstavme si, že by to spravil Fiki Sulík. Ja som úplne strašne by som chcel vidieť, ako Zuzana Kovačič-Hanzelová bude 3 hodiny potom v aute lamentovať nad tým, že či naozaj ho mal odsúdiť. Strašne by som to chcel vidieť, akože tento proces, keby to bolo naopak, alebo by to bol niekto iný. Skúste na chvíľu chytať trávu a hoci čo robte, len vidíte z tej vašej letargie a apatie, v ktorej očividne ste a jediná váša predmet života je to, proste byť nejakým nástrojom politických elít v ich vlastných konfliktoch. Jak kôň, takto klapky a idem tak, jak mi nastavil môj jazdec. A tak, ešte pekný deň.